No, po dlhšom čase všeličoho robenia sa mi konečne niečo podarilo. Už som toto spravil dávnejšie, ale nechcelo sa mi robiť to video. A dnes ho spravím. Je to generátor faklového výboja. Odtiaľto s PL509 a vlastne je napájaný od siete. Ono to funguje na frekvencii okolo 7 až 10 MHz. A vlastne vyrába to vysoké napätie pri vysokej frekvencii. Počkám, kým sa dožhaví elektrónka. Na žhavenie tu mám proste kondík v sérii s elektrónkou. Tak. Toto to robí. A to je vlastne vysokej frekvencie výboj, 10 MHz je tam asi a vysoké napätie tam tiež. Takže tak. Ohľadne napájania je tam násobič napätia, takže to dá 600 V na anodu. Mala by tam ísť síce elektrónka PL519, ja som našiel iba PL509, ktorá sa trochu prehrieva, takže to nemôže ísť dlho. Iba tak zo pár minút. Asi tak. Je to vlastne ten generátor a ako spätnú väzbu to má tieto dva pliešky, čo sú pri sebe. Jeden z nich je pripojený sem, a druhý z nich ide na mriežku cez kondenzátor. Tieto pliešky sú 3 cm, môžu byť okrúhle, môžu byť štvorcové, ale treba im obrúsiť tie kraje nejako. Pretože potom ten výboj, ako ste aj videli, preskočí medzi nimi a nie z tohoto vývodu. Čiže to len ten problém. Zo spodku je to asi takto. A vlastne v sérii s mriežkou treba vysokonapäťový kondenzátor. Ja mám 10 kV. QI2 10 kV 100 piko. Takže taký tam treba dať. Ale z mojej skúsenosti ide to aj bez kondenzátora, nejakým zázrakom. Ide to aj bez neho. Môže tam byť kľudne 15 piko, 100 piko, čokoľvek. Ale nad 100 piko už by som nedával. Ale kebyže určite nikto nenájde vôbec kondenzátor, tak aj bez kondenzátora to ide. Ja som skúšal. Ohľadne cievok, tie mali byť namotané na trubku 5 cm. Ja som nenašiel trubku 5 cm, tak som namotal na trubku 3 cm. Ale malo by byť 5. Táto cievka má mať 30 závitov, drôtom 1 mm. A táto by mala mať tiež 30, drôtom 0,6. Ja som musel dať tenčí, lebo zase 0,6 mm drôt som nemal. Takže tak. No. Uchytené to ja celé mám na tomto plošáku. A petica je tu proste vlepená obyčajným lepidlom. Ako si to drží, nehrieje sa to moc zo spodku. A drží to pokope celé. Ako si. A vlastne, kebyže niekto zoženie originálnu elektrónku, v origináli tam má byť 6P45S, tak je lepšie postaviť to s ňou. Tá funguje lepšie. Ale ja som bohužiaľ takú nenašiel, ja som tam proste napchal iba tu. No ako žhavenie som hovoril, že mám ten kondenzátor. Kondenzátor by mal byť 4 až 5 mikrofarad, aby cez tú PL-ku prechádzalo približne 300 mA. Nie približne, tam prechádza tak 250, aby sa moc nehriala. Ale 4-5 mikro tak stačí a dá sa s tým regulovať vlastne výkon. Odpor je tuto, by mal byť 7 kg, ja som tam dal nejaký vyššie, myslím 10. A diody som tam nedal, dal som tam proste mostík a využil som polovicu z neho. Ako iba 2 diody a násobič. A tu je filtračný kondenzátor na vysokú frekvenciu. To je tiež filtračný na mriežku a to je odpor mriežkový. A to je už v podstate úplne všetko. Čo v tom je? Ešte tam znova zapnem. Zase počkať, kým sa dožhaví.
Až haví sa to či nie? Už haví. Už je to vidno, už. Už to začína. Kebyže, ak chce niekto, aby to bolo ešte vyššie, ten výboj, tak sa dá natopiť na to sklo, akoby na tento kontakt, z ktorého to ide, tam natopiť sklo, nejaké trochu. A v tom prípade je to o moc väčšie, aj tak 5 cm ten výboj môže byť, ja ho mám tak 2 cm. A kebyže sa tam natopí to sklo, ja som to tiež skúšal, tak bude 5 cm ten výboj.